Dobré ráno, dobrý deň, dobrý večer, podľa toho, kedy, v ktorom čase pozeráte toto video. Už nám mrzne, už sa lyžuje, už sa sankuje a veľa z nás máme problém s perami, aby nám mráz ich veľmi nepoškodil. V lete je to zase slniečko, tak používame čo? Môžete sa aj ružovať ako ja, ale odporúčam vám používať naše bálzamy na pery. Teraz tu mám jeden fantastický bálzam, volá sa Probotanic. Je to normálne ako rúž, otvoríte a môžete sa rovno ružovať. Je vhodný pre deti, pre manžela, pre celú rodinu. Obsahuje prírodné oleje a obsahuje mentol, takže on je taký chladivý na perách, tak osvieži vám pery fantasticky. Veľmi vám odporúčam. Na leto, na zimu, na lyžovačku super. Výborný darček pod stromček alebo na nejaký malý sviatok. No a potom veľmi obľúbujem a odporúčam vám takýto teglik. Je to fukoidán. Neviem, či to zachytí kamera. No a je to taký maličký teglik a ten teglik sa šrubuje a naberá sa, to už veľa nemám. A teraz si naberiete s prstom a utierate, dáte si to na pery. Je to vlastne nielen na pery, ale aj na rôzne suché miesta na pokožke, na tele, napríklad na suché lakte. Môžete ho používať, používam ho aj do nosa, lebo mám ho často suchý. Fukoidán obsahuje fukózu, obsahuje bambucké maslo, alantoín, ktorý zjemňuje pokožku na perách a je s UV filtrom. To znamená, že môžete používať na pláži, pri opaľovaní, ale takisto na svahu, keď páli slniečko. Určite si ho dávajte, zoberte, výborné. Okrem toho máme aj také ovocné bálzamy. Nemôžem vám ukázať, lebo nemám ani jeden. Takže majú príchute, to sú veľmi dobré pre detičky a obsahujú takisto až 3 oleje, prírodné oleje. Ale môžete použiť aj naše lesky, ktoré takisto obsahujú. Lesky na pery obsahujú vitamín E a oleje, jojobový olej a slnečnicový olej, takže takisto vám ošetria pery a zároveň dámy aj trošku skrášlia, lebo pery budú lesklé a ten jahodový aj necháva takú farbu. No, takže máme tip na lyžovačku alebo na kúpanie na pláži na horúcom slniečku. Dovidenia.